tomu nezjebali, že mu ste to dali. Takže, účastním si dnešného zájazdu. Tak boli to, ten pasový si čo bol načo, na ktoré? Počúvaj, daj mi to, ty musíš zobrať nočnú vodu. A mám mi to dať na hlavu? Až potom, až keď príjmem z vodu. Čo, nie, toto je mne, máš dať na hlavu. Nie, potom on vysvetlí, že to dostane na hlavu, ale nemôže sa hýbať, lebo sa nemá. Dobre, pozeraj mne do očí, nie tu na do kamery. Čakaj, lebo do Boriokary mali studenú vodu. Hej? Lebo Ivana Brejská bolo počuť a potom ty si prišiel s Teplú vodu dáme, a takú aspoň letnú. A potom ty, Maťo, ty si prišiel, si ju dal a taká fajná teplúčka dala, to ju bota. To už máš zapnuté? Už si dal. Nazad, nie, pešo. Dobre ide. Slečna, ja si vás požičam. No, hej, no. My už ideme dopredu dole, hej? Jasné. Nechaj, obleť sa, obuj sa. No poď. Volá sa to kamera. Teraz všade vidno, kde pozerám. No, my už ideme dole. Čo robíš? Prečo? Čo robíš? Čo máš na hlave? Kameru a teraz ani stopnúť to nemôžem, ani nic neviem. Prečo? A to akože normálne všetko vidno? Originál? Bože, pokojnej na... Joj, Filip! Prestaň. Nerob mňa, provokuj ma, nič nerob to, no au. Nič nerobím. Všetko je na kamere, hej? Že sa spáva aj slušne. Je vonku? Teplúčko už je. Je teplúčko, vlastne na okne. No, Škoda, že neviem stopnúť tú kameru. No, takže ja ti to nasadím. prečo? A keď ja budem... Počkaj, ostaňme tu na. Nepúči mi to hlavu, vôbec nie. Oj. Keď zohneš hlavu, nie, nebudeš zohnať hlavu. Zohnať nemôžem hlavu. Musím to tak. Jo. Však vyzerám jak debil. To je bez toho. Díky. Zle. Keď mám toto hlavu, mi to pučí oči. Počkej, koľko tam máme? Už 4 minúty. Dobre. Aha. Keď to tak. Bože, nerob mi. Zničíš ju, cesto. Nezničíš, tak som už dneska ráno bola v sprche, Dano ma zobral. Už len tak. Čo robíš? Nerob nič, všetko vidím. Všetko je. Nie, všetko. Ste aká zima. Prestaň, všetko je vidno na kamere. Prestaň, Filip. Nič nerobím. Kde vidíš, všetko vidíš. Prečo to mať na hlave ako debil? Fakt, čiže ti mám pozerať rovno do toho, jak ideš na mňa vodu.
šašine, pri tej šmarnej divčine. Poločil me v šašine, pri tej šmarnej divčine.